vás svedomie! Dobre, poprosím ďalšieho zástupcu z Ľudia 99%. Že FBI začne vyšetrovanie spisu Gorila, aby tento nebolo možné zamieť pod koberec. Ste proti tomu? Ste proti vyšetrovaniu spisu Gorila? Poďte robiť politickú kampaň, kde inde vy vyjebanci! Však toto není politika, ni kokoti! Poprosím ďalšieho zástupca strany Demokratickej ľavice. Nechceme! Fondovci sú jediní, ktorí túto republiku neprezentujú poriadne vo svete. To sú tí, ktorí nepoznajú, čo je to odísť. Od 4 rokov chodia na... Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia Slováci oží. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia Slováci oží. Včera bola taká úžasná atmosféra, plná oduševnenia, nadšenia. Bola som presvedčená, že dnes tu bude kopec ľudí. Dnes to je o ničom. Ale viete, v čom je problém? Ľudia sú unavení, ľudia sú vyčerpaní, ľudia totiž neveria. Viete, my robíme strašne veľa drobných akcií, strašne sa rozdrobujeme. My, keď chceme a hovoríme o švajčiarskej demokracie, my sme tam boli, skutočne sme tam boli 5 rokov v azyle, my musíme prevziať celú tú ich priamu demokraciu komplet. Absolútne pinkli, kinkli. Ja vám musím... Oni 1%, to je utopia. To není utopia. Ja som hovoril s prezidentom a prezident starej štruktúry tiež hovorili. Pán Molnár, ale Švajčiari majú tradíciu v tom. Dobre, ale dnes založme tú tradíciu u nás na Slovensku. A my nemôžeme dopustiť... Tak ju založte! Založte ju! Ako? Už je založená. Prosím vás pekne, aký tým si vyberiete? Na akom probléme by ste chceli pracovať? Priama demokracia. Tu je len jedna téma, podľa mňa. Priama demokracia je tunak. A petícia, téma petícia. Petícia a priama demokracia. Nech sa páči, píše, kto sa chce zúčastniť priamej demokracii. Tu je skupina priama demokracia. Máme tu ďalšiu skupinu a tu je skupina... Bezpečnosť ekonomiky a spoločnosti. Bezpečnosť ekonomiky a ozbrojených síl. Prosím vás pekne, bezpečnosť ekonomiky a ozbrojených síl. Vážení, v prvom rade základom demokracie je pluralita a vyváženosť. To znamená, že keď tu Marek hovorí 5 minút, tak nech dovolí aj druhému 5 minút. Teraz ja som sem osobne prišiel. Koľko nás je tu? 25 ľudí. 25 ľudí tu nemôže... Dokončil by som ešte tie týmy. Prosím vás, 25 ľudí nemôže vyriešiť... Ja som ešte nedokončil som tie týmy. Prosím, ja som... Dohovorte najprv, skončíte, no. Dohovorte a potom nech on... Spravíme to takto, keďže je tu demokracia. Kto je za to, aby som dohovoril ja, nech zdvihne ruku. Ďakujem. Kto je za to, nech dohovorí pán Molnár, nech zdvihne ruku. No, takže to hovorím ja v tomto prípade. Prosím vás pekne. Tie týmy. Takže, jaké tu máme týmy, prosím ťa?
ako šíriť občiansku demokraciu medzi ľudí, ako ju dostať do širokých vrstiev. Každý, kto má nejaký nápad alebo chcel niečo prispieť, sledujte túto slečnu v bordovej čapici. Kto chce rozprávať o priamej demokracii, bude sledovať pána Molnára. Myslím, že hentam je obrany schopnosť Slovenska a nezávislosť a tak ďalej na tej lavičke tam sedia. Ja by som chcela pracovať vo viacerých tímoch, lebo sa to prelína, viete. Dobre, navštívte. Aha, že navštívi, dobre. Priama demokracia je, Švajčiari majú, jak som minule hovoril, napísané v ústave. My, švajčiarsky národ, v mene Boha sme sa dohodli, kresťanský princíp. Buď prevezmeme švajčiarsky model a ideme švajčiarským modelom punktum funktum, alebo proste my odchádzame. Tak či prevezmeme švajčiarsky model. My chceme prevziať švajčiarsky model. Ale že uvedomujete si vy, že Švajčiari majú inú mentalitu ako Slováci? Videli sme to včera na námestí Slobody, kde sa chceli vyjadriť príslušníci jednotlivých politických strán. Ľudia vôbec nepripustili k slovu. Vo Švajčiarsku idú spolu tá vláda s tým ľuďom a tu nájdeme proti sebe. Myslíte si, že vám poškodila kauza Gorila? Ja si myslím, že pod pád preferencií sa podpísalo viacero skutočností od pádu vlády počnúť cez aj odchody Ivety Radičovej z politiky a určite aj kauza Gorila, ale na tie analýzy určite bude podstatne viac času povedať. Užite si ešte túto volebnú noc. To je zatiaľ z SDK UDS všetko. My sa ešte možno prihlásime, keď už budú oficiálne výsledky. Ďakujeme. Ďakujem pekne za tú bezlivosť. Dievčatko, rušky zalamuje. Coca-Cola. Škoda ťa preškoda na tej vojne bude. Škoda ťa preškoda na tej vojne bude. Škoda ťa preškoda tej krvi červenej, ktorá sa vyleje na lúčke zelenej. Ktorá sa vyleje na lúčke zelenej. Na lúčke zelenej, zelenom vajíčku. Na lúčke zelenej, zelenom vajíčku. Škoda ťa preškodáš na dnešku háji. Keď sa vyšetrí Gorila, zistíme, že Slovensko treba založiť odnovu. Lebo Gorila není o druhej Dzurindovej vláde. Keď vyšetríte Gorilu, zistíte, že vlastne každý v tom je nejakým spôsobom namočený. A potom vám neostane už nič iné, len si povedať, že ten systém je prehnutý úplne dole. Paradoxne, protesty voči Gorile pomohli skôr takým stranám, ktoré vôbec nemajú rozvinutý protikorupčný program. A tým stranám, ktoré predsa len sa usilovali o aspoň po určitom čase, aby tu bol iný systém, tak im táto kauza ubrala podporu.
Je mi hrozne ľúto iba jediného, že tá energia bola vyplýtvaná na nič. Na nič. Kto si dneska spomenie na to, čo pôvodne malo ísť? Veď malo ísť o zmenu financovania politických strán. Malo ísť o zmenu volebného zákona na Slovensku. Deje sa niečo v tejto veci? Nič. Bude sa niečo diať za Fica? Toto nie je reklama Coca-Cola, už nemôžem piť, tak pijem Coca-Colu, aby ste vedeli. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujeme si Dobre? Pochopila som. Oligarchia je prirodzené usporiadanie slovenskej spoločnosti, pretože ako v spise Gorila hovorí pán Haščák, volič v jeho povahe veci hovno. Neviem. Toto si asi zaslúžime. Táto krajina je posadnutá ťažkým červeným súknom. Márne spomínam, nepamätám, kedy tu bolo tak dusno. Národ volá, chyťte zlodeja, no rád by bol na jeho mieste. Na trón zasadla najväčšia gorila a nič jej už nestojí v ceste. Posadnutá ťažkým červeným súknom. Márne spomínam, nepamätám, kedy tu bolo tak dusno. Národ volá, chyťte zlodeja, no rád by bol na jeho mieste. Na trón zasadla najväčšia gorila a nič jej už nestojí v ceste. To přece nepředstavovali. Slovensko je s vami! Slovensko je s vami! Slovensko je s vami! Luci, ahoj! Ahoj, Luci! Víte? Kde to žijeme? Kde to žijeme?